Medzi hráčmi je cítiť únava. Viacerí do zápasu nastupujú cez bolesti. Nadchádzajúci duel je označený ako rizikový a oba týmy doň idú s jasným imperatívom. Odčiniť minulé prehry. Teraz sa tá liga láme, teraz sa tá tabuľka roztrhla, tak som to cítila. Môže to byť taký ten odrazový skok do toho, že odskočíme možno iným súperom. Sám za seba dokážeš využiť šancu, no len v skupine budeš schopný rozbiť očakávania. Tu nie je priestor na egá. Práve lojalita je to, čo tým drží aj v momentoch, ktoré vyzerajú stratené. Zavidisová hlavička a Spartak ide do vedenia. Prehrať nechce nikto. Obetujete tomu strašne veľa. Spoločný boj, spoločná snaha, ďaleko za limit vlastných síl. Je to zreteľné v každom zápase. V tom prehratom, aj v tom víťaznom. Do neba, do pekla, Spartak Trnava. Už teraz, exkluzívne na Vojo.